Lolita je kontroverzným dielom od ruského autora Vladimíra Nabokova. Opisuje v ňom posadnutosť 12-ročným dievčaťom Dolores Hejzovou, ktorú hlavný hrdina príbehu Humbert Humbert volá Lolita. Humbert Humbert sa ocitá v dome vdovy Charlotte Hejzovej, matky Lolity. Túžba po Lolite ho dovedie k sobášu zo Charlotte. Tá však počase nájde denník, v ktorom Humbert píše, ako sa mu manželka hnusí. V afekte Charlotte vybehne pred dom, zrazí ju auto a na mieste zomiera. Humbert pred Lolitou matkinu smrť utají a ako jej očím s ňou cestuje po Amerike. Lojita zneužíva Humbertovú nákonnosť k nej a vymaňuje z neho peniaze. Neskôr mu však utečie s režisérom Quilltym, ktorý jej prisúbil hereckú kariéru. Humbert ho po rokoch zabije a tým dá obraznú bodku aj za svojim životom.